Môžete byť v kľude. Cievna mozgová príhoda sa nepotvrdila. Máš šťastie. Zrejme išlo iba o šok. Hyperventilačná tetania sa to volá. Bál som sa, že je to niečo vážne. Si sa triasol, že prídeš o chlebodarcu, čo? Bál som sa o teba. Hajzda. Ale roky sme boli spolu. Počkať. Snáď sme, nie? Nie? Vyrazil si ma. Dobre, možno som hajzel, ale nie som debil. Kde inde by som našiel takého spoľahlivého a čestného blbca ako si ty. Prepáč, ospravedlňujem sa ti. Dobre, áno, to ostatné predtým som poriadne prehnal. Sorry. Pozri, rozmýšľal som a tú súťaž pustíme. Pozri, kým som ja tu, tak ty zober ženu aj s deťmi a choďte na dovolenku. A potom ja čerstvý, ty čerstvý, vrhneme sa do ďalšieho projektu. Nie. Počkajte, čo máš zase za problém? No vidíš, zase mi rozkazuješ, čo mám robiť. Ja tú súťaž dokončím sám. Super. A ja ťa potom za odmenu zoberiem na malú fatru na výlet. Nezoberieš. Nenávidím hory. Vždy si sa celý triasol, že... Kedy už vyrazíme? Kedy už vyrazíme? Nie. Ja som sa triasol pre tebo, lebo som mal strach, že keď ti poviem pravdu, tak ma vyrazíš. Takže už nikdy, ale nikdy nedám prednosť tebe pred mojou rodinou. A v auguste idem s rodinou do Tajska na celý mesiac. No ale to nejde. V júli majú vyhlásiť súťaž na prestavbu síla na metodke. Tak má výraz, pretože mením pravidlo. Lomen omen. Pomáhač je už odteraz iba moje priezvisko. Bože, to je úľava. Lately I've been blocked.